Dobšová vítame, nechým skýl. Ešte Matúš Paločko, dobrá prihrávka do predbrankového priestoru a Matej Paločko otvára skore stretnutie a Poprad ide do vedenia. Paločkovci to teraz spolu s Kundrikom zvládli na výbornú. Tá prihrávka spoza brány mala oči a Poprad ide do vedenia. Ja si to presne opísal, lebo tá prihrávka, ktorá išla spoza brankovej čiary, tá nie že mala oči, ale tá bola ešte aj na zlatej tácke predložená pred bránu. Tomek to vyslajdoval betónny, ale Takáčovi sa vrátil ten popred bránu a je to gól. Takáč tam viac menej trafil Mareka Zagrapana. Ten strieľa jeden z tých ľahších golov vo svojej kariére. Poprad vyhráva v Trenčine 2-0 v polovici stretnutia. Keď si to pozrieme ešte raz, tak Marek Zagrapan, veľmi dobre skúsený hráč, nakorčoval si pred domáceho brankára a udržal čepel svojej hokejky. Zarecký nabil Heclovi a ten strieľa nádherný gól. Dukla sa vracia do stretnutia. Tá druhá formácia trenčianskej Dukly odmenia za svoju aktivitu v dnešnom stretnutí. A Marek Hecel to trafil naozaj parádne. No a toto je presne to, čo hovoríme, že treba využiť takúto prihrávku, strela z prvej. To skúsil Matej Paločko, ale bolo to z kategórie propagačných strieľov a výmožného prestriedanie. To sa Kamzikom podarilo. Kozák dáva gól! No. Nechytateľná strela od modrej čiary, ktorú zastavila až sieť Tomekovej brány. To bola parádna bomba, delovka ako z kanóna. Lukáš to veľmi dobre trafil to z prvej. Išla tá strela krížna až povedla ľavého betonu domáceho brankára. Bola aj prekvapivá. Nikiska sa snaží o Boha Verciera, stále Nikiska už spoza brány nachádza Bokroša a ten dáva gól. Tak ten gól prichádza 12 minút pred koncom tretej tretiny a možno od Boža, od ktorého by sme to čakali najmenej. Bokroš sa dokázal v tejto chvíli presadiť tvrdou ranou v pravej žrtke Kristinovej brány po skvelej práci Mikisku. Ale veľmi dobrá práve Mikiska, hráč, ktorý má stále snahu niečo s pukom vymyslieť, prekvapivú prihrávku, spraviť kľúčku, takú nachytať nepripraveného supera, to sa práve teraz podarilo. Prihrávku nezachytil. Mikiska už áno. Mikiska tam Aldersona do kombinácie, stále Mikiska. No a je to gól! Tak Jozef Mikiska dáva gól po tom, čo Tomek opustil bránu. Hrali domáci o jedného muža na lade viac, ale tento veľmi šťastný gól, ktorý možno ešte budú arbitri konzultovať, nám aspoň na teraz posiela zápas do predĺženia. Ujíme, ako sa rozhodcovia teraz popasujú s touto situáciou. Každopádne, to, čo sme spomínali, Mikiska opäť bol tam, kde ho očakávajú jeho spoluhráči. Opäť vymyslel niečo. Stále Holandian. Dobrá prihrávka na Svitanu a ten rozhoduje dnešný duel 52. kola. Kamzici predsa len víťazia v Trenčíne. Aj keď po predĺžení, ale Patrik Svitana je tým mužom, ktorý rozhoduje toto stretnutie. Patrik Svitana sa zapísal do streleckej listiny pravý čas a tá Dalusenová skvelá prihrávka, tá práca, to bol obrovský prehľad. No, môžeme povedať, že práve Svitana mohol byť tým mužom, ktorý rozhodol a on im naozaj bol. Pripomeňme si tu jeho príležitosť na konci tretej tretiny, ale to, čo Dalusen vysnelil tuto pri ľavom Mantinelli,